Hlavná obrazovka technológie umožňuje sledovať množstvo parametrov a nastavení. Sledujte prosím ktoré. Nádrž na zber dažďových vôd, graficky a prehľadne zobrazená technológia novej úpravovne a starej chemickej úpravovne vôd. Obsluha sa tu dozvie informácie o chode čerpadiel. Sú to 3 čerpadlá, ktoré dopravujú vodu do nádrže NN, egalizačnej nádrže. V egalizačnej NN nádrži sú dopravené vody premiešavané. Túto funkciu zabezpečuje dúchadlo a čerpadlo 3. Z egalizačnej nádrže sa premiešaná voda postupne dostáva cez klapku 1 alebo klapku 2 do nádrže NM1 v prípade, ak daná voda vyhovuje parametrom. Ak nie, tak prechádza cez klapku 2 v automatickom režime cez reaktor. Tu sa pomocou chemickej reakcie upraví pH vody na požadované parametre nastavené technológiou. Táto voda je následne distribuovaná do nádrže NM2, kde sa upraví vodivosť dodanej vody a ak daná voda vyhovuje všetkým podmienkam, dôjde k vypusteniu vody. Základná obrazovka technológie, okrem schémy technológie, obsahuje aj ovládacie prvky. Sú to riadiace prvky, ktorými vieme veľmi rýchlo zasiahnuť do technológie. Nájdete tu ovládanie čerpadiel, ovládanie klapiek a dúchadla, ventilu a automatický ohrev armatúr. Taktiež je možné ovládať niektoré z čerpadiel priamo, teda vynúcovať ich chod. V pravom dolnom rohu je možné jednoducho vyresetovať poruchy. Jednoduchým kliknutím na ovládací prvok nastavenia môže operátor zobraziť množstvo pokročilých nastavení. Pre návrat k schéme celej technológie je možné stlačiť tlačidlo technológia. Význam symbolov jednotlivých akčných členov spočíva vždy v zmene ich farebného prevedenia, ich zobrazenia alebo rotácie. V prípade čerpadla číslo 3, ktoré práve beží, je zobrazené zelenou, je teda v automatickom režime. Čerpadlá 4 a 5 sú v automatickom režime a sú vypnuté. V chemickej technológii vidíme dve čerpadlá, ktoré sú vypnuté a sú v ručnom riadení, teda zobrazené modrou farbou. V prípade, ak by dané čerpadlo blikalo na červeno, má čerpadlo poruchu a je potrebné kontaktovať servisnú službu. Ak ovládame klapky a sú biele, sú v automatickom režime. V prípade, ak je klapka zobrazená modrou farbou, je v manuálnom režime. Ventil priemyselnej vody je špecifický, pretože sa nemení jeho farebné zobrazenie, ale jeho významová hodnota. V tomto príklade je možné vidieť, že ventil je v súčasnosti v automatickom režime. Pre ovládanie akčných členov máte k dispozícii dva ovládacie prvky. Prvý umožňuje jednoduchým kliknutím zobraziť rolovacie menu s ponukami, z ktorého je možné vybrať tri možnosti, a to ručné riadenie a čerpadlo zapnuté, alebo ručné riadenie a čerpadlo vypnuté a automatický režim prevádzky. Pri čerpadlách 1, 4 a 5 máme možnosť v manuálnom režime nastavenia výkonu čerpadla. Druhým typom ovládacieho prvku sú prepínacie tlačidlá. Funkciu si predvedieme na klapke číslo 2.
Pomocou jednoduchého klikania si najprv klapku nastavíme v manuálnom režime na 0% a danú klapku jednoducho dvojklikom prepneme do ručného riadenia. Klapka je následne zobrazená modrou farbou, teda nachádza sa v manuálnom režime. Ovládanie dúchadla a ventilu je možné podobným spôsobom ako pri čerpadlách a klapkách. Jednoduchým kliknutím na dúchadlo je možné vybrať jeden z troch stavov daného dúchadla. Ventil je možné ovládať medzi automatickým a manuálnym režimom opäť dvojklikom. Na pravej strane máte možnosť priameho ovládania funkcie čerpadiel. Je možné vynútiť ich chod alebo ich zastaviť. Pri vypúšťaní jednotlivých vôd je vždy potrebné najskôr vybrať nádrž, do ktorej chceme vypúšťať a až následne zapnúť vypúšťanie. Z hlavnej obrazovky je taktiež možné vstupovať do jednotlivých meraní. Jednoduchým kliknutím si vyvoláte graf merania v jednotlivých nádržiach. Po ukončení prezerania je potrebné graf uzavrieť. Jednoduchým kliknutím je možné vyvolať aj graf meraní reaktora. V grafickom zobrazení máte možnosť viacerých nastavení. Graf umožňuje jednoducho posunúť sa v čase zobrazovaných hodnôt. Umožňuje jednoduché nastavenie rozsahu. Rovnako je možné veľmi jednoduché vyexportovanie všetkých hodnôt z grafov jednoduchým kliknutím na tlačidlo Export. V prípade, ak máte pripojenú tlačiareň, je možné graf vytlačiť. Monitorovanie hladín v jednotlivých nádržiach je možné pomocou vizuálnych indikatívnych informácií pri každej nádrži, ktoré informujú o hladine v každej nádrži. V nádržiach, ktoré majú meranie hladiny ultrazvukom, sú zobrazené údaje exaktne. Meranie pre nádrž EN nájdete v tejto časti a nájdete tu informácie o teplotách, pH a vodivosti. V prípade reaktora je meraná teplota a pH. V hornej časti obrazovky vidíme upozornenie na riziko možnej námrazy a vonkajšiu teplotu je možné skontrolovať na ovládacom prvku vedľa. Pod teplotou je zobrazený indikátor aktuálneho chodu sekvencie riadenia. Hneď pod indikátorom je informácia o zostávajúcom čase do konca aktuálnej sekvencie. Ventil v automatickom režime je možné ovládať aj pomocou ovládacieho prvku maximálny prietok. V tomto prípade riadenie technológie zabezpečuje komplexné riadenie ventilu tak, aby dodržoval nastavené hodnoty. Po prejdení na obrazovku nastavenie získate možnosť zobraziť podrobné ovládanie technológie. V ľavej časti nájdete podrobné ovládanie aktívnych prvkov. Pri každom z prvkov môžete zvoliť automatický alebo ručný režim riadenia. Niektoré prvky umožňujú dodatočné manuálne riadenie. Týmito je možné riadiť manuálne napríklad výkon čerpadiel alebo otvorení ventilov. Rovnako je tu možné nastaviť manuálne otvorenie klapiek. Hneď vedľa je možné sledovať aktuálny stav každého čerpadla, klapky alebo iného aktívneho prvku. V ďalšom stĺpci je možné sledovať priamo výstup z modulov riadiaceho systému. Posledným, no veľmi dôležitým stĺpcom je stĺpec zobrazovania porúch. V prípade, ak je technológia v poriadku, sú v ovládacích prvkoch zobrazené texty OK. V prípade, ak dôjde k poruche, je v textoch zobrazený text porucha. Poruchové stavy hladín v jednotlivých nádržiach je možné nájsť na tomto mieste. V prípade poruchy
je potrebné najprv poruchu odstrániť, skontrolovať celú technológiu a následne poruchu vyresetovať. V ďalších podrobných nastaveniach je možné zapnúť priame ovládanie všetkých aktívnych prvkov technológie. V pravej časti sa nachádzajú podrobné nastavenia. Sú to nastavenia limitných hodnôt technológie, ale zároveň aj žiadané hodnoty technológie. V prípade nastavenia nesprávnych hodnôt je možné kedykoľvek jednoduchým kliknutím na tlačidlo obnovenie obnoviť pôvodné nastavenia technológie. V ľavej dolnej časti máme k dispozícii náhľad na časový program vypúšťania EN nádrže. Je to čas, pri ktorom je automaticky odpúšťaná nádrž EN. Časový program úzko súvisí so zapnutím a vypnutím časového programu. Technológia však umožňuje aj ovládanie rýchlo vypúšťania v prípade nutnosti rýchleho vypustenia nádrže. Rovnako je možné nastaviť prepúšťanie NN nádrže a zapínať a vypínať protimrazové ochrany celej technológie. Tieto sú dôležité najmä v zimnom období. Jednoduchým kliknutím je možné povoliť egalizačné miešanie v nádrži EN. Ďalší ovládací prvok umožňuje vypnutie a zapnutie čerpadiel 1, 2 a 10. V dolnej časti je možné nastaviť intervaly čerpadiel pre reaktor, a to čerpadla kyseliny a hydroxidu. Aktuálne beží čerpanie z EN nádrže pomocou čerpadla Č4 cez klapku 2 do reaktora, kde sa upraví pH na žiadanú hodnotu. Upravovaná voda následne postupne tečie do nádrže NN2. Tu sa do nej automaticky primiešava priemyselná voda pre docielenie žiadanej vodivosti. V prípade, ak sú splnené všetky podmienky a parametre, je voda vypustená. V prípade vypúšťania vody z EN nádrže do nádrže NN1 môžeme využiť dva spôsoby. A to samospádom bez použitia čerpadiel, alebo s použitím obidvoch čerpadiel dostupných tejto funkcii. Klapka 1 je otvorená, klapka 2 musí byť v tomto prípade uzatvorená. Ak je klapka 1 otvorená, voda samospádom alebo nútene pomocou čerpadiel odchádza do nádrže NN1, odkiaľ je vypúšťanie realizované pomocou manuálneho ventilu. Čerpanie dažďových vôd prebieha plne automaticky. V prípade, ak hladina v nádrži DN dosiahne nastavenú hodnotu, spustí sa prečerpávacie čerpadlo. Po skontrolovaní hladiny a parametrov je následne dažďová voda prečerpaná do egalizačnej nádrže.